Veľký protest v centre Bratislavy. Pred úradom vlády sa zišli nespokojní ľudia z celého Slovenska. Zhromaždenie organizátori nazvali proti očkovaniu a zotročovaniu Slovenska. Podporili ich viaceré opozičné strany, LSNS, Hlas SD, ale aj mimoparlamentná SNS. Demonštranti vyzývali na okamžité zastavenie podľa nich nebezpečného očkovania, najmä detí, zrušenie protipandemických opatrení, ako napríklad nosenie rúšok či zastavenie kontrol na hraniciach. Z davu bolo počuť kritiku na adresu súčasnej vlády, ako aj prezidentky Zuzany Čaputovej. Na protest dozerala polícia, aj antikonfliktné týmy. Terčom kritiky sa stali médiá, ktoré na mieste monitorovali dianie. Štáb RTVS ukončil nakrúcanie predčasne potom, ako sa demonštranti pokúsili vyvolať konflikt našim kameramanom. Polícia nám neodporúčila ďalej protest monitorovať. Je to prirodzený protest ľudí, ktorí to tak cítia a cítia zúfalstvo. A čo sa im čudujete po tom všetkom, čo tu táto vláda predvádza? Ruška dole, hlavy hore! Deje sa veľká zloba, ktorá rozprestiera svoje hnusné chápadlá a snaží sa nám zobrať to najcennejšie. Na verejný poriadok na území hlavného mesta dohliada dostatočný počet policajtov. V čase do 16.30 sme nezaznamenali žiadne prípady narušenia verejného poriadku. Polícia situáciu na území Bratislavy aj naďalej monitoruje.